Predpokladám, že ste už určite počuli termín AI alebo umelá inteligencia. Sami ste už pravdepodobne aj použili programy ako ChatGPT, Midjourney alebo DeepL na zjednodušenie si práce alebo len tak zo zvedavosti. V dnešnej dobe máme už mnoho funkčných umelých inteligencií. Každá z nich má zvyčajne svoju špecifikáciu. ChatGPT, Copilot či Bing AI môžeme označiť ako chatbotov. Programy ako Midjourney či Sora zase budú generátory obrázkov a videí. Nakoniec, Chat4O spolu s Google Gemini môžeme radiť medzi AI asistentov. Avšak, nakoľko mnohé programy už zvládnu viacero spomenutých funkcií, toto delenie je čisto orientačné. Mimo tieto programy máme aj umelú inteligenciu v editovacích programoch ako Photoshop na zjednodušenie práce. Existuje množstvo AI nástrojov na zjednodušenie programovania ako napríklad Codium či Tab9. Robotika sa taktiež vyvíja veľmi rýchlo vďaka AI. Umelá inteligencia už aj dneska pomáha v medicíne a do budúcna to môže byť veľký pomocník aj v ďalších odvetviach. Ba čo viac, môže dokonca nahradiť ľudí v ich životu nebezpečných povolaniach. Ale čo to vlastne tá AI je? To si povieme v dnešnom videu, takže si povieme niečo o jej histórii a aké má možno využitie do budúcna. Už na začiatku 20. storočia boli v literatúre predstavy o umelej inteligencii. Postavy ako Tin Man z knihy Čarodejník z krajiny Oz alebo humanoidný robot, ktorý sa vydával za postavu Márii vo filme Metropolis. Dokonca aj pre nás známe dielo od Karla Čápka RUR poníma o robotoch schopných viesť vojny a prejavovať emócie. Do roku 1950 sme mali mnoho vedcov skúmajúcich AI. Dobrou zmienkou by mohol byť napríklad Alan Turing, mladý Brit, ktorý skúmal matematické možnosti umelej inteligencie. Tvrdil, že ak sú ľudia schopní používať rozum na riešenie problémov, prijímanie rozhodnutí pomocou im dostupným informáciám, tak prečo by stroje nemohli robiť to isté? Avšak Turing neúspel. Počítače v tých dobách mali zásadný problém. Dokázali plniť príkazy, ale nedokázali si ich zapamätať. Ďalším mínusom tej doby bola aj priveľká cena pre nájmu počítačov. Iba málo spoločností si mohlo taký počítač dovoliť. Dartmouth Summer Research Project on Artificial Intelligence bol letný výskumný projekt, ktorý v roku 1956 organizovali John McCarthy a Marvin Minsky. Na tejto konferencii tiež tvorcovia začali otvorenú diskusiu, kde okrem názvu umelá inteligencia vznikla aj domienka, že AI je skutočne dosiahnuteľná. Do roku 1974 sa technológie posunuli natoľko, že domnienka sa postupne mohla začať realizovať. Defense Advanced Research Project Agency, taktiež známy aj pod skratkou DARPA, to presvedčilo dosť na to, aby začali vývoj AI dotovať. Ľudia verili, že stroj s priemernou ľudskou inteligenciou bude za pár rokov skutočnosťou. Aj keď to vyzeralo snubne, vývoj bol stále len v plienkach a ich ciele sa nepodarilo naplniť. Ako uviedol pomocník McCarthyho Hans Moravec, počítače sú ešte miliónkrát príliš slabé na to, aby mohli vykazovať inteligenciu. V 80. rokoch 20. storočia sa vývoj umelej inteligencie znovu rozbehol. Edward Feigenbaum predstavil expertné systémy, ktoré napodobňovali rozhodovací proces ľudského experta. Program sa pýtal experta v danej oblasti, ako má v danej situácii reagovať, a keď sa to naučil, prakticky pre každú situáciu mohli neexperti dostať rady od tohto programu. V rokoch 1982 až 1990 japonská vláda investovala $400 miliónov s cieľom revolučne zmeniť počítačové spracovanie, zaviesť logické programovanie a zlepšiť umelú inteligenciu. Bohužiaľ, väčšina ambicióznych cieľov nebola splnená. Nakoniec v 90. rokoch 20. storočia začala umelá inteligencia rozkvitať. Vznikla AI s názvom Deep Blue, ktorá ako prvá bola schopná poraziť tehdejšieho šachového majstra Garryho Kasparovu. V ten istý rok bol do systému Windows implementovaný software na rozpoznávanie rečí, ktorý vyvinula spoločnosť Dragon Systems. Už aj ľudské emócie boli férovou hrou. Túto hranicu dokázal pokoriť robot Kismet od Cynthii Breezelovej.
Možno sa pýtate, čo je účelom tohto videa. Verím, že ste si už všimli, ako vývoj umelej inteligencie v porovnaní s minulosťou začal napredovať. Pokrok, čo trval dosiahnuť polstoročia, dnes AI dosiahne do pol roka. Verím, že umelá inteligencia bude veľká pomoc pre ľudstvo. Treba ale dbať na to, aby sa v budúcnosti nestal z dobrého pomocníka zlý pán. Je dôležité upozorňovať ľudí vôkol seba, že tento pokrok umelej inteligencie nastáva a že čoskoro sa s AI môžeme stretnúť aj v našich prácach. Upozornite teda svojich príbuzných a priateľov alebo im zdieľajte toto video, aby vedeli, čo ich môže už v blízkej budúcnosti čakať. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite dať like a odber a možno sa vidíme aj pri ďalších videách.